lost and won. Who ask, who will answer, in need, who will come when the last line is broken. Vítejte u další recenze, kde nám dneska Ivan zhodnotí film, který už je z minulého roku, ale přišel relativně na poslední chvíli, kolem Vánoc, do kin, a je to animák Pán prstenů, Válka rohirů. Takže ahoj Ivane. Ahoj. Takto, ja pôjdem zrejme proti davu. Mne sa to dosť páčilo. Akože všetky tie ohlasy sú pomerne akože také že to bolo slabé, akože áno, je tam niekoľko veľkých ale v konečnom dôsledku to hodnotím veľmi pozitívne, ten film. Páčila sa mi v podstate taká čistota príbehu, to znamená, že ten príbeh je veľmi jednoduchý, ale že úplne, že extrémne, že nie sú tam žiadne odbočky, ako sme už momentálne zvyknutí v Game of Thrones, že taká postava niečo rieši, taká postava niečo rieši. Sú tam proste 3 hlavné postavy, jasné je dané, či je dobrá, či je zlá a interagujú medzi sebou. Čiže to sa mi celkom páčilo, a tak celkovo aj ten Tolkienov svet je taký vyhranený, že je tam jasné, kto je dobrý, kto je zlý. Takže to oceňujem. Taktiež sa mi veľmi páčilo, že je to štilizované do tej Jacksonovej trilógie, takže má to vlastne aj tie animácie, čo sú, tak je to v podstate prekreslený Nový Zéland. Takže super, akože oceňujem, že sa to k tomu vracia. Takže vizuál zůstal vlastne verný. Áno, vizuál je veľmi podobný, však Peter Jackson bol aj jedným z producentov, dokonca aj fonty. Keď začína Lord of the Rings, The War of Rohirrim, tak je to ten istý fond ako Pán prstenov. A taktiež aj hudobný podklad sa pomerne drží toho, čo nám už ponúkol Howard Shore v originálnej trilógii. Co tá stopáž? Ono to má 2,25 hodiny, to je na animák docela dosť. Takto, je tam cítiť, ono vlastne, tento film sa začal pripravovať už v roku 2021 kvôli tomu, že to potrebovali pomerne rýchlo stihnúť, aby ešte si udržali práva na to, aby mohli robiť ďalšie veci z Tolkienovho sveta, zo Stredozeme. A musím povedať, že na tej animácii je to cítiť. V podstate takéto veľké filmy sa, aj napriek tomu, že to je anime, a povedzme si úprimne, že tá japonská animácia, teda anime, je jedna z najjednoduchších animácií, ale aj tak, keď robíš takýto film, cca tie prípravy a všetko trvá nejakých 6 až 8 rokov, kým to ide von. Tu sa to stihlo za nejaké 3 a je to trošku cítiť, že si aj klamaný nejakým prelínaním 2D, 3D animácie a je miestami aj taká trhaná, že máš taký pocit z toho, že mohlo sa na tom ešte popracovať. Každopádně ty si odpověděl úplně na jinou otázku, než jsem se ptal já. Já jsem se ptal na tu délku 2hodinovou. Áno, to som tým chcel povedať, že pri tej stopáži si v podstate všímaš už tieto chyby. Akože áno, sú tam trošku hluché miesta, že tomu filmu miestami dochádza dých, ale stále je to priamočiare dobrodružstvo a ono to ubehne celkom rýchlo. Akože zdá sa to, ale nemal som nejaký pocit v tom kine, že by sa to nejak veľmi ťahalo. Takže príjemne strávený čas. Áno. Sú tam aj také požmurknutia aj na pôvodnú trilógiu, že sú tam spomenuté nejaké postavy, do toho ide nejaký hudobný doprovod z toho pôvodného a tak. To sú akože také milé vtipky. Akože bolo to skôr asi tak na silu, aby si to prilákalo aj tých divákov, že áno, je to Pán prstenov, treba sa na to takto pozerať, ale funguje to, akože ten samotný príbeh o Helmovi Kladivovi je v podstate akože sám o sebe dosť silný. Však v podstate je to o hrdinovi, podľa ktorého je pomenovaný vlastne aj ten Helmov žlab, čo je vlastne dôležitá pevnosť pre film Pán prstenov Dve veže. Takže když se tak dívám, všude to má kolem 6,5 z 10, tak ty bys dal kolik? Ja by som dal 7,5. No to je krásné. A souvisí s tím, že ty si jako fanoušek Pána prstenů jako takového? Akože áno, mňa ten film neurazil. Nehovorím, že nenadchol, akože nadchnúť ma nadchol. Mne sa veľmi páčila
kombinácia toho, že ideme miešať Tolkiena z anime, akože nebol som vôbec proti a v konečnom dôsledku je to pekné a pozerateľné dielo. Až ma trošku zamrzelo, vlastne išlo to do kín a po nejakých 14 dňoch, keď to zývalo prázdnotou, ale nie takou prázdnotou ako napríklad Joker 2, tak to išlo už na stream. No to vlastne vieme, že keď takto rýchlo po premiére v kinách ide film na stream, tak je považovaný za neúspešný. Áno, áno. No, ale každopádne, neviem vôbec, či to ešte teraz sa dá pozrieť v kinách, že či už to nie je stiahnuté, ale určite každého, kto má rád Tolkiena a premýšľal, či by na to mal ísť alebo nemal ísť, odpoveď je jednoznačná, mal by na to ísť. Akože za mňa je to veľmi také príjemné až starosvedské filmové dielo. Ivan doporučuje, bych to shrnul. Áno, ja akože už, keď sa rozbehnem do kina, už to povie, či nedoporučujem. V některých kinech ještě stále dostupné, u nás asi i na Slovensku a na VOD to asi dorazí i u nás brzo, ve světě už to je, takže Piráti už vesele jedou. Kdo chce vidět, najde si cestu samozřejmě, my toto nebudeme doporučovat. Správne, ale ako som už povedal, jednoduchý príbeh, netreba si tam nad ničím lámať hlavu, všetko je pekne po lopate, čiže je to akože taký príjemný odpočinkový zážitok. Aj napriek tej stopáži, netreba sa toho báť. Takže toliko Pánovi prstenů, Válka Rohirru. To je všetko, hovorím, choďte do kina, netreba sa toho báť. Dobre, nejdu, ahoj. Čaute. And ride to the world's end.